ti treba zbogu ďalšieho videa na Hrkoty Gidna. Naposledy sme skončili tuto v novom tábore, keď sme urobili už druhé ohnisko a dobili Quentinov tábor a taktiež sa vycvičili, neviem presne, viem, že po mečoch a mani, ale neviem presne koľko mani. Teraz vlastne, počujete ako minulý diel, keďže v minulom dieli som mal inak mikrofón, čo som zistil, že je horší ako tak. Ups, to som nechcel. A teraz ideme... Ktože nemám žiadne, no, preto sú celé, ale akože nemám žiadne zbrane. Ideme sa teraz s vami po ohniskovi kamenu. Ideme úplne dole, do tvrze. Počkej, ako sa to volá. Zabudol, ako sa to volá presne, ale je to proste taká pevnosť. Takže ideme tam a toto bude tiež zrýchlené. Summon, I'm a demon, I'm a human, assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber. So that anything you say is picking, singing off of me and it'll glue to you. And devastating, more than ever demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like it's levitating, never fading. And I know the haters are forever waiting for the day that they can see I fell off. They'll be celebrating, cause I know the way to get them motivated. I make elevating music, you make elevator music. Oh, he's too mainstream. Well, that's what they do when they get jealous, they confuse it. It's not hip-hop, it's pop, cause I found a hella way to fuse it. With rock, shock rap, with dark. Don't wanna lose yourself, I make them lose it. I don't know how to make songs like that. I don't. Najhoršie zo všetkých ohnisiek, pretože som to nikdy nemal rád. Úplne som zabudol na tohto golema tuto, že musíme mať nejakú tupú zbraň, tak dúfam, že ani nejako mám. No dobre, tu máme hneď odsunutý palca, to môže byť. Myslím si, že tento je slabší ako ten, ktorého strážek sa... ktorý... No jasne. Ne, robu sme čas zle, sorry. To sa nepovedalo ešte raz, ale nejaký iný si. Ale, ups, nechcel som ešte zbraň. Zistil som, že ak som sa teraz dal toho majstra, tak vlastne ja som na jednoručné zbraň nikdy nebol. Ja som si vždycky dal proste oboj ručáky, na toho som mám majstra a s tým som robil všetké bomba komba. A zistil som, že ja na tohto majstra vôbec neviem ovládať s tými to jeho kombami, takže to bolo aj tých psov som zabial, tým bolo 20 bombami. Takže veľa mi aj ubrali, když som nemal tento gomb. No hovorím, že strašne veľmi ubrali, pretože strašne také otáčky som robil a to zase totálne som vypešil, ako som to robil. Sme tu, tu by mal byť Lester, presne tu aj je. Ale Lestrik. Hey, I came here by order of the magic. You're looking for Satyrus and the other. I'll believe. I feel. I'm waiting. How did I? This many years, like, but as long. That's right. We. I'm in. Take this. No. Let's go. Dal mi jednu liečivú, no jeden liečivý asi lektvár. Aj keď akože mne to môže byť tak 10, keďže ich máme milióny. Až teraz som si všimol, že tam máme ešte nejaký lektvár žltý. No. Až aj obraz som stihol. Dobre. Takže máme otvar silnej obratnosti, teraz si ešte predstavíme silasovú sekeru. Tak, hop, 55 damage a môžeme ísť, ešte raz to uložíme. Teraz sú to zase moje veľmi kamarátske harpy a podobné smysla, laser je s nami. Poznáme, ísť s nami, výborne. Takže veľa, sa veľa natrápime. Horský mech. Neviem, kto to má čítať, aj no. Zase natrápime s týmito harpiami, keďže... Bum! Harpie fujta. Fujta. To je jedno. No poďte mi. Á, uvidíte. Ty žid. Čo to bude? Easy, keď je jedna. Teraz, keď ich tu naletí 30. Unilo sa to možno bolo. Áno, presne tak dáva. Toto bol som to bol Timberg. Ej, ale sa mi môžia. Áno, choďte na Lestera, presne. Ja už tam dostávam. Na Lestera som povedal, nie na mňa. Dobre, dobre. Ďalšie, všetko si dole.
prvé patro je úspešne vybité. Juhu. A môžeme ísť tu na ďalšie patro. To je bude zazek na odených. Asi táto pevnosť je úplne obrovitánska, pretože takisto ako napríklad nie je zaberal. Ten Quentin tábor vybudoval celého toho tábora a zabral celý čas. Tak teraz nám táto pevnosť bude zaberať celý čas a myslím si, že aj tento ďalší ohnisko nám bude zaberať celý čas, keďže tam je tiež celkom zaujímavé skúmať a chcem to skúmať celé, než máme najviac expo a potom sa nám ľahšie idú. Lester, help, ty sa zdesí. Lester, pomôž mi, nekde pomôž. Ale akože mohol by si vyťahnuť na presne, čo sa páči. Ale nechajte všetci po mne, chodím na Lester, na Lester. Mám ženu a deti, že to je. A teraz akože čo ja, mám vyskočiť a robiť splash. Teraz keď dám ale zbran dole, to by mňa zautočiť. Každý človek, ktorý si to vie doplniť. Lester, čo nám povieš? I'll go and have a look. Nein. A akože mňa to necháš samotného. No, ty si zlý. Neviem preskúmať ešte ďalej, či sa dá z tohoto patra niečo preskúmať, keďže úplne presne si... toto nepamätám, áno, dá sa to ešte niečo preskúmať. Není harpia. Hej, nič nevidím, tak ideme najprv tam, kde je tá harpia. Aha, no, aha, tak je to viac. Tak to išlo rýchlo. Tak to išlo rýchlo. Tu sa mi zdá, áno, hen je páčka, ktorú keď otvoríme, tak sa tu na nás vyletia poslovci. Takže sa vylečíme. Dúfam, že tých poslovcov dám, už si pamätám, že to bolo ťažké v celku. To nebolo easy, to bolo ťažké. OK, ups. Tak, SSA. Let's go. Tu máme páčku. Áno, tu nás zvolíte kostlivci. Máte si iba dvaja, to je dobré. Au! Au! Dvaja si musel. Dobre, prvý je dole. Počkaj, čkaj, čkaj. Dobre. To išlo v pohode. Ale opäť sa skúsenosti plus. Ešte sú tam nejaké musáci, tak ešte sa vyliečím. Hop. A hop. A to už iba jeden na šťastie. A ten je nejako čudne otočený. No nie. Au. Bolo. Tu sú vlastne nejaké elektrárky. To ani nemusím brať. Tak to rýchlo berem. Čo máme prvé truhly, elektrárky a druhé myslím, že budú tiež ale na vanu. To bolo asi logické, že? A sú tam na vanu. Mal som pravdu ako vždy, to ja som čistá pravda. OK, ideme ďalej. Teraz do tej miestnosti, čo tam bola, toto netuším, čo tam je, bo hovorím si, že už si to uvádam, nepamätám. Toto, harpia. Škoda, že z nej nič nepadá. Ale myslím si, že to bude iba pre... Áno. Ja som si potom iba slepý a hen toho som si nevšimol. OK, prvé patro je celé vybité, ideme na druhé. Toto nám dúfam, že není rebelí. No, to bude zaujímavé. Je to budúci rebelí, a nej. OK, ideme pokúkať toto prízno, to sú ďalšie. Asi sa myslím, že 3 alebo 4 sú dokonca až. Je to zveľa, ale ster, áno, toto bude jeho, toto, ale sa to opustí, áno. Držiteľ listiny. Vlastne chcem prečítať. Kalomov recept držiteľ 40 liber. Listina. Ja, Bergmar, púrkrabý západných polí a predsedujúci solce zemi mého pána Timorisina oblasti prilehajúci ke Korinisu prohlašujú týmto, že ja postupujú a porodávam držiteľovi tejto listiny a rodu Inosovú Léno horskej pevnosti spolu s ďalší 10
väčšinou mého vlastníci je, že jej súčasti za 400 liber rúd. Fú, to má pekné bohať Sylvester, to sa mi moc nechcem udávať. Teraz my musíme skočiť hen tam dole pre ohniskový kameň, ale najprv toto celé vybielime. Našiel som ten dokument. I found the document. Hey, well done. Take these, I'll wait for you down by... Áno, vlastne teraz nám, teraz sú dva spôsoby, ako zobrať to ohnisko. Prvé je, že nám tento Lester dal 4 svitky telekineze. To znamená, že si to telekinesticky pre toto. No, proste prehodíme k sebe, alebo tam, keď máte akrobáciu, tak stačí skočiť. A keďže my akrobáciu máme, tak ho tam. Myslím, že toto bude, to sa mi zdá, že to bude strašne veľa harpí. A ako vždycky mám pravdu. Oni sú pekne zakerné. Au. No. Som ich nalakal aj spredu aj zadu. To znamená, že najprv musím ísť do tej druhej miestnosti, kde bola tá jedna harpia. A že teraz neprídu do zadu tie 4. Aha, že tu sú 4. A tu vyzerá, že teraz som nalakal iba tieto 3. Tak ty si letaj nado mnou. Tak. A teraz si čo ty ešte zlata nado mnou. Tak ja ťa zastrelím. Ja s tým problémy mám. Ale aj keď som mu veľmi čudno zabil 150 v reále, že by som len tak... Aha, to je harpia, čo sa tam leží. Že by som mu v reále vlastne zastrelil zozadu. To bolo veľmi komické, to by som mu dal Nobelovú cenu za presnosť tomu typkovi, čo by to urobil. A ideme ďalej. Ideme teda len tam, kde budú ďalšie 3 harpie. Čo v pohodičke, vždycky sa mi to zdalo byť strašne ťažké tieto harpie, že koľkokrát som to ani celé nevybil. Lebo som na to nemal. Teraz, kolíčko, to sa mi páči. Poď. Možno, že už je to tým, že som to fajn. Hračím to trochu viackrát. Tak, ďalšia dole. O úroveň, víš, výborné, toto sme celý čas chceli. Takže máme úroveň 16, 20 skúšenostných bodov, čo je úplne excelentné. Magické ruky, to sa mi nechce brať, ich máme viac než dosť, koľko ich máme? Máme toľko veľa toho, no 2400 a v inventári máme ďalších 5000 dobrých. A to sa mi nelobuje napríklad na Gothic jednotke, že proste už takto od toho stredu do toho konca už sú vám tie peniaze fakt na nič. Jediné, čo si vy môžete robiť, je vyhadzovať ich asi tak, lebo potom ich máte fakt veľa a nemáte si takého poriadného, čo za to kúpiť. Ja to už Gothic 2, tam už som obronil občia, že fakt som nemal odkiaľ brať tie prachy. A toto máme buknutý rebríček, chyba tu jeden. Tak, sejmeme tuto, lebo... možno, že toto bude teraz ten rebríček, toto prestrihaný, lebo budeš platy 10 minút, jak sa poznám. Áno, dostal som sa sem a už počujete krúženie hen tých malých... toto. Letajúcich. A ešte je tu dokonca jedno postavie, takže nevadí, aspoň sa prejdeme. Au. Tu sú iba dve v celom. Au. Po nej. Ty tu čo robíš? Čo sa to akože nám spávalo? Dúfam, že sú hore a zase keď tam vyšplhám, tak prvé čo ľudia poľubajú. Keď idem hore, to už není budnutý rebrík, to vidím stadial to. Toto už je pohodké rebrík. Zatiaľ tu nikde žiadnu krysu nevidím. Udrieme sa, keď vidíme. To už nikto není. Dobre, všetky harpie sú mŕtve. To už je vlastne úplný vrch. X
extrakt, mince, to mi dajte. Meč víťazství. Ja byť pekný meč, keď ja mám 55 a meč víťazství je 46. To je nie zle. Hop. Áno, ja chcem ísť hore. O, to je pekné, teraz skúsiť stadion to dole. To stadion to takto fajčí od ostatných. To muselo byť dobré. Skúsim robiť takú kamikadze. Ešte preskočím stadion to hora, jen tam. Aha, tu je, tam preskočím, ale zabijem sa, ne? A keď iba že zaskočím, skúsim. Či to pomôže. Ne, to je príliš veľká výška, si myslím. Dobre, teraz po rebríku ručne dole musíme ísť, až vlastne hej, tady sme našli tú listinu. Tuto hore nič až takého zaujímavého nebolo, okrem harpy, ktoré sme všetky vyzabíjali a získali jednu úroveň, čo je veľmi dobré. Lebo úroveň sa, akože v Gothic jednotke, hovorím teraz na konci, už to bude také easy celku, až na to už spáča, proste spáčov chrám bude zespoň taký ťažký. Ale toto bude dosť ľahké. A hovorím v celku, že až tak tie moc extra tie XP nepotrebujeme, ako napríklad v Gothic Blackie, že si musíme fakt zabíjať všetko, čo vám prišlo do ruky, inak ste boli proste low. Nič nedržím. No, však preto. Nič som nedržal, on si išiel stále dole. Oni sa mi nebudú ja to rebríčku, no, dobrý chlapček. Dobrý bezejmenný. Bezejmenný. Dobre. Ťažká výslovnosť. Ťažká to výslovnosť. Čiže teraz už nie je dole. Áno, teraz už sem. Presne. A stadial to musíme akrobaticky skočiť hen tam. Ono, teraz to bude zaujímavé, lebo... Neskáč ešte. Ďalšie ohniskový kameň z horskej pevnosti, už ja viem čítať, neviem. Slovno bierne, dobre, tu je Lester. Look, looks like... Right, looks like a focus platform, Now both of us have what we wanted. We'll meet again. Aha, takže Lester tu ostáva a... May the sleeper protect you. Áno, a my ideme do nového táborika. Telekin, nezaujímavý hrabe. 6. Teleport tam, teleport mága vody. Fatúra. Greetings. I found a focus in the mountain fort. Unbelievable. Now we have four. There's only one more missing. You've already done our community a great service. Get the last folk. I see you've used up the teleportations. Výborné. May you return in... Saturas nás pochválil, že už nám zbýva iba posledné ohnisko. A tu máme... Oh, to je málo celku. Dobre. Alebo to bude také kratšie. Takže, ľudia, ja sa s vami lúčim zatiaľ, čaute.